Ale to, keď budeme potom hrať s chalami, akože Majko, ty a Fuller. Ne, také, že jeden dá head-on, toto pičujem, ďalší za tým power struggle, takto to vieš nadpojiť. Také, nech je to zabavnejšie, nie, že jeden dá head-on a vybavené. Musíš dať DS-ko, power struggle. Burska. Každý doma dead hard, je teraz happy. Ona o mne vie, o mne. Osladil si dve lyžičky cukru som tam najbal. Ja to musím mať sladké ako mlieko. Teda, je sladšie. Ha, do baráku dá. Kuk, kuk, kuk. Kuk, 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 kuk. Ty prast. Skoro blind dostala. Nemá! Pozerala sa dole, ty vole, však to zužovalo. Keď som na ní svítil. Ale keď sa killer hýbe... Ja ti ukážem, že nemá. Aj počkaj. No? Veď sa to... Preto si myslíš, lebo Nux môže spáliť, takže on ti to musí vydávať zvuky. Mm-hmm. Počúvaj, Mejchar. Tebe sa normálne zužovala baterka. Keď má lightborn, sa nezužuje tá baterka. Keď na ňu svietiš. Čo? Koko, ty ešte dal natáhne tú ruku. A to, že ona šuščí, tak ona šuščí aj odzadu. Bož. Máš tu 85 búnov. Není si tam prínom? Do steny. Aha. Tak som ale stena. Čo mal si sa ukázať, on by sa dvielo sám, ne? Tak ona ho instabila. Ona má hlavne 4 metrové ruky. Na táhlo, ktorú nis. Jak som mu jebal strašne. Ona má kolor. Nemá lightborn. Čo má? Nemá lightborn, hovorím. Color phobie. Ale po mne. Dobre. Tu je paleta, keď tak pod nou padni. Máš tam paletu? Ja som tu. Mám. Tak padni pod paletou. Na, nech sa. Po ďalšiu paletu padni. Sorry, moja chyba. Ja som za tým... Ne, už sa to nie neplas. Malo sa tu. To má vykúpa paletko. Teraz už môže ísť do tej palety, už ja keď o mne vie. Ja sa zvednul, ja sa zvednul. Ja aj ty sa dvíhaš sám. Aha, sorry, triky. Nič. Dobre, už sa dvihol, okej. Okay. Vadí za ním. Vadí. Ale aj my ideme za ňou. Ja som William, čauko. Ona nebyl, lebo Shadow Step. Aha, tak my. Kľudne pod tou paletou. Kľudne pod ňou a my sa tu budeme ukázať, zase dvihneš sám. Dobre, však ona nevie. Dobre. Pod tú paletu, no, sa normálne doplas. Uí, tu rí, rú, rí. Áno, áno. Čau, ty si tu, daj mi. Omen. Omen. Aha. Pojem. Nice. Nebie chudátko. Dobre, idem na gen. Dohiluj sa búne. Ja idem niekde gen robiť. Tak tu sa dobre hýluš. Hľadám je. Je po mne. Áno? Má kolorofóbiu na nožsku, to čo je? Tak pod túto paletu. Sem to tiež zasahuje. Dobre.
To není moc podpalo. Mám. Tak to si predstavujem naše hry. Už to nemal uhol, sorry. Nevadí, nech vás podávno je, my sa... Normálne sa dávnuť nechaj. Vekte hity. Mám tu. 60. Easy. Oh, tak na to ju budeme vzieť. Dobre. Ale nevidí. Tak kolor poviatý bol. Čo? To čo som dostal. Bolo sa od tej steny. Dobrý Dead Heart. Dobre, však to sa dvihneme sami. Poď do tohoto búnu. Pekné. Nice. Tam máš. Olejový kokos. Dobre triky. Aha, easy plot. Nechce ma, ne. Nevykne to, ale si zbytočne batožku. Aha, ľubové autíčko, pip! Dobre, ona to mysne. Chlapce, ona má slopý bačak. No, no, mám. Pozor, pozor. On hrá anti-heal build, keď nefunguje special auto na noc. Hopla! To je v piči ti říká. Sa tak ako healujem. Chcel by to no. Uiii. Ty prasne sa tu healujú. Ty vole, to už musí mať dobré nervy, ale. Chlapec už nezapne hru bez lightbornu. Asi padlo. Kde? Tam pred mainom je fakt. Jo, dobre. No tak toto není vôbec pod paletou, halo? Ne, sorry. Ešte to, a ešte do steny. No. Tako však, ale Mechar, paleta je tam, jo? Vždycky palety. Ona to nebude brať z palety, ale keď padneš v puste, nebude tam brať. Ne, ale kempím je to, že sa vyhulujte. Mhm, vyhulujte sa, to sa ti povie. Ale dobre, našiel som spot. No, nenašiel. Dosahuje to aj sem, jak si... No, už ne. Zdelaj ty offeringy, Thicken and Lensness Darkness, jedno ti odstraňuje hmlu, ďalšie spraví ju hustejšiu. Takže jednou zredne, druhé ju zústi. To je plot. Piče. Mám infinitku na nohsku, chlapci. No však v poriadku, len... Manem, ja som na mikro. Dobre. Čo? Kamo, ona sa pozrela do potu, ja som sa hit. Dobrá infinitka. Ja som uvidel, ale ja už nejdu. Easy. Pozor, sa bojí. Ja. Yeah. A jo, kľud. Už jeden triky. Ty dvihnutý? OK, nice. Yeah, yeah. Kde si bol? Ty som šiel za roky, no? Tady. Mhm, dobre. No je trošku zmetená, ale... Pôjdem. A healuj sa. Dobre, ona tu jebala blink, ty koko, na to zabilo. Tak to ti jebe. Ale krása Portman hra, koľko flashlightsov, no, tak hovorím, nová éra, už mám piči, žiadne kempenie, tunelenie, ale žiadne geny. Teraz keď sa uklodne zase situácia, pôjdeme spraviť jeden, dva geny a zase, to isté dokola. Tam zachádzalo nám pokaziť zábavu.
Kto? Zakopla mi boom. Dobre. Nesvíť na mňa. Mejchar, že ja sa vyhľujem, už nepojdem sa, one, do boja. Pozri. Som pod platou. Riky, si tam? Tam ísť? Ne. To som daleko. Som pod platou, pre. Nejakab gen teraz. Niekto tam, choďte. To som daleko úplne. Už letím, ale je to daleko. Ty vola, no. Tak dobrý. Čak, automaticky, ak bol v chase, tak tam ideš. Tak to sráč. Ja som nechcel ísť zase po unuhku skapať. Aha, gen. Ja som myšiel, aby to tam mal. Kde si podpal, či niekde padne? A hľadám, že... Donútra išla bacha von. Že dole. Aha. Dobre, ona sa nevie blinkovať. 5 cel hodin iba. To zhodil tú paletu pred nami? Ja neviem. Asi ja, nejspíš. Prečo? Ty, ktorú myslíš? No však pred mainou to auto, kde sme furt padali všetci. Jo, tak to som bol ja. Ja som do neho v chase-u. Ide stále po tebe? Rookfire? Jo, jo, jde po mne. Kde? Budu pod paletou, sem na rohu toho u auta. Červené auto, tam? Jo, jo. Jo. Dobre. Ja som tu. Poď na ten gentryky, povede. Okay. Budeme to obidve? Ja chceš. Bere mne. Nemala mi batožku. Díky. To je ono. A má nervy. Čiže je blindy. Hop, sorry. Pôjdem. Díky, kde si robil ten gen? Aha, za mainu. Mala naď po mne. A kde si? Dole v mainu je skoro hotovej, tam chybí ťuk. Aha, tak idem dole do mainu. Pred mainou som. Do mainu už je spravený. Jo, aha, pardon, ja si rešim, že spadnú. Musím doma v chase-u. Fake info. Juice-uje mi okolo červeného auta. Dobre, tak ja idem na ten gen dozadu, až keď budeš hitnutý, potom pôjdem. Ricky, a pod ktorú paletu, keď dostaneš hit, pôjdeš? No, neviem, lebo to žiadno už není čo. Strachila ma. Aha, dobre. Nie! Kaziť zábavy. A nič, musíš sa zase zasvítiť. Ide po mne, som pred mainou. Nemrzí ti to tam, zasa? Ja, bacha, rockfire. Pôjdem. Pôjdem do oblasti, ktorá mi vyhovuje proti Nurske. To sú títo šutriky tu. Ríky a pičoviny. Ale ona chodí! Ona už nechce, ona už celkoľka na mne myslá blink. Dobre, plus 5 kríky, alebo čo tam jebla? No, že sú geny dole, pivnice. Myslí, sú gejty, ja tých sa vidím opäť. Aj, plus 5 ďalšie kríky, inéčšie kríky. Normálne z dreva sú tie listy. Easy. Kamo, vy to ešte opravíte, ty všetko úplne. Jasné, že to opravíme. On mi ukázal tú paletu, si myslel, že ju zhodím. Na ty seš ty. Vrátila ma. Tu som. Teta. Teta tu. Čak je nechajme, ja som gen. Ona proste, jak to že ma dobehla s volkom, what?
Ricky, tuto je paleta. Tu, kde si robil ten gun. Vidíš, kde utekám teraz? Viem, kde myslíš. Tak tu je paleta. Ale neviem, či sa tam dostanem, to je to. Kde sa nachádzaš? Morské penidlo. Idem. Však tady ubíry dodávky a taky paleta ešte. Ja viem, však tu myslím tady. Fuck. Bol v tebu z tej strany, tak, jak som. Jo, som sem. Z prvej strany on. Tam nie si teraz ty. Ja sa dvihnem. Dobre. Machary zase po tobie, triky. Aha. Easy flashy. Kámo, tá už to odinštaluje po tejto hre. Ti hovorím. Ale na piču spravený môj boom, takže ho idem premiestniť sem do pivnice, aby sa dalo healovať. Lebo hen tam sú všetky chasey. Ah. Trošku dál, kurva. Asi ma niekde videl. Tak, takzvané na záhradníka, no. Obsekalo to tam. Brutál hra. No, táto je precítená. Ha? Buď sa premyslí. Není tak líto, tak strašne. Ne, nie. Vieš čo, predsa, videl si posledné hry za posledné 3 mesiace u nás? Jak vyzerali? No. Myslíš, že toto si nezaslúžime teraz takto? Čo? Zaslúžime. Som dostal. Musíš sa otočiť. Dobre. Že konec koncov aj ten killer môže... Ty vole. To je tak 7 alebo 8 flashlights, čo si blázen. A ten plot, ona už tak obrúbala ten plot. Kurát plot už je rozbitý. Už idem. Kde sme? Ja si chcem ten Metal of Man nabiť. Fuldu DVD dodávky. Áno. Avtička. Vidím. Poď, poď, poď. 2%, ale to je... Ja chcem ísť za tebou, aby mi dala hit. To je ono, druhý Metal of Man stack. Aha, vysok dvaja, tam. To je blbý, no. Ja jezmu na sebe, ať dám pokoj, tak. Buď z druhej strany. Ona sa otočí na neho, podľa mňa. Ja sa kresím, takže. Aha, nebo ne. Dobre. Kde si Rockfire? Aha, dobre, nice, vyhol sa už. Ja easy. Ja som potrebuje, už sa zvednú, pôjde. Ona už je jak ten loop, jak loopovať. Ten plot. Poď, poď. Už to nie je infinitka. Ricky, pás sa k tomuto autíčku. Predstav si, kebyže má niekto tento unbreak. Je, aha. Tam nejsem. Ale ja áno. Ty ne, ale... Ježiš, to je rôzne. Ja si šikaná to, že... Som pod paletou aj. Máš power struggle, alebo niečo také? Nemám. No. Okej, okay, ja som sa kýdol. Ona mi vyvolkovala, nej! Áno, ona volkuje už. Pekne. Ešte sa milo topem. Dobre, sa dvihnete, ne? Jo. Dobre, tak ja ju zoberiem, do záhradky zase. Tak no, ne, nechce. On sa dvihne sám. Kde si triky? Aha. Jebe ešte exhausted, kurva, sa žídam. Uchází sadytku. Ona mě vie. Našla. Dobre, mňa zabera. Nice. Ha! Pokud to je tak 15 krát niekto dvihnutý a... Jak ma vyťahla? Piče. To je vida. Nevadí. Sme sa dohealovať, aby sme mohli ísť pre teba. Ja som bude seka na huku. Jo no. Po dlhšej dobe som opäť začal hrať DBD a chcel by som sa spýtať, čo je meta, aké perky hrať, koho jedna vyleveli. Meta perky teraz? Deadheart, Boony, Unbreakable, do píče. Unbreakable, Prúvko. Čo je ešte tam? Píče, ale ona ide sem? Kurva, môžeš ísť do piča odtiaľto, ty štetka? Tak ja si dobijem aspoň. Čo sa dovýloval, už idú. Dobre, môžeš si pomaly pred menu ísť zase. Už sem ti potáh, triky. Dobre.
Dead Hard, Unbreakable, Litečko, Balance Landing, Adrenalin, o. Ináč je to jebe, čo tu robí, kurva, ja som si naschvál dal boon na druhú stranu mapy a ja mám tu coverfoby. Nemáte stresing? To si nestíhnem, co? Kde je? Ja nevím, no piča! To už nestíhame. To už určite ne. No dobré, plot pekne, bež, bež, bež. Plot ma zase zachránil. Pojď ty. Ne, chce tebe. Pršček. Ten není meta, ale je odporúčam. Sprintburst ešte, no však je to už šamperky ako globálne. Ja mi už ušla baterka, kurva. Boilover sa strašne hrába v publiku. Sa tam chceš tu niekde, ja už nemám flashlightu. Kde? Motaj sa tam iba, aby si myslel, že máš. Rozusej. Ricky, ku mne viac sa do klasu. Ja slepá, nebude lidi. Chybe ti? Dobre. Nice, dobre. Ďalšíkrát vyhnutý. Ricky, ja som za tú chatku, jo, malú. Ja po nej ma si podpalať, co problém. Dobre. Ona volkuje! Bacha, Rockfire, bacha. Pekný Dead Hard. Ale bys mi to neřekl, byl jsem pěkný, dík. Ta maličko. Ricky, bacha, Norskolling. Nemáš mať Norskolling, to je Shadow Step. Aha. Vesba, díky za follow, vítaj u nás. Som skalorofóbii a sa slopím. Ďakujem za odpäť, good luck v hrách. No ne, je to viac, len keď skôr... Čo? Skôr po hre, jak počas hry. To kde ma priťahla? Opak. Videl si, kde som padol a kde ma priťahla? To čo bolo? Už bude kempiť? Neviem, asi jo. No s randomákmi Kindred, určite. A ten Dark Miss, on si... čo? Sa tam bacha. Ja viem, ja uvidím. Pardon. Na zdravíčko. Ďakujem. Ja mám, ona sa vráti k tomu úplne minule. Jedeš odsaď? Já to nevím, kde jsme mohli přijít na oči. Myslí se to, ne? On tě nebo? Ano, jde po mně. Ne. Já si neměl ty pacičky. Už nejde po mně asi. Já už od matriky, no. Pomoc! On na matce. Nejde po mně, jde. Dobre, ja robím zase ten gen. Dobre, ide za mnou. Ne, nejde. Ricky, tam kde si vysiel je paleta, to je dôležitá vec, tam budeme. Kiffy Servus, ak sa máme, výborné. Ešte Saboteur je dobrý perk, hej, ale s určitým buildom, samotný Saboteur je... Nič moc. Wolf! Zemný švácne a stejne ide za Tricky, myslím. Dobre, Tricky, vieš skoro paleta, jo? Tam kde si vysiel. Ja som pri nej, ale ona je... No, nejsi pri nej. Ide po mne. Ricky, vôbec nejsi pri nej, ja som pri nej. Ja som posral, nevadí. Nej, zády. Ricky, ja ti ukážem tú paletu, lebo ty nevieš, o ktorej hovorím. Poď za mnou dozadu. Tam už není tá paleta? Poď, poď, poď. Toto je najlepšia paleta naša. Však tu som vedľa nej stal, tu som stal. O, čo ona bola tam? Tu som stal, ja som stal tu, ale... Dobre, ja idem pre unu. Som vedel, že som pri tej palete. No je tam, bacha. A nevadí, že je tam. Hej, ojebej mi tak, že švihne do neho, sleduj. Okej.
Ešte mám čas. Na maličko. Tak tento bol precítený, Dedar, to ti poviem. Nejde po mne, ale... Ha, grécky ček z klaurofóbii, easy. A paleta, jo? Ja, ja. Ne, došla mi šťava! Satan! Ale pardon, ja som si to vôbec nevšimol. Triky! Ale pekný úhol, to bola všetka, že lup. A nič. Ne, bud. Tedy kýdol, ktorý vlastne. Co to, kde seš? Ja, malá pivnica, ale pohode. Už idem od ťa preč. Ide za mnou do šeku. 570 hodín, ne? Hm? Nic, tak... Je takový kratoučký genapul chase s venku. Metal of Man. Čo ti vie, toto je akože... Čože? Ja mám Metal of Man, to je special, special hit. To prebije aj cez tento, nejde po mne. Okej, ja mám gier v malý pevnici. Skoda, že nemáš build to vás, hej, no to bylo vypči. Ale sem. Vímam, no. Sa tu healujem akorát. No a ty si zrovna pri mne. A ono mne nečísuje. Už asi bude. Mysla. Prečo mi svieti Metal of Man? Neviem. Mal by byť zhasnutý. Mal. Jaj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 
To? Čo ti jebe, toto bola fakt hra plná všetkého. Ja to je svine, nevidelo. Ona by rešpektovala paletu za mňa. Jo no. Však lebo ja som jej dal stun. Destník sa ten hard zmačknout. Ale to bolo, ja som nevidel, že blinko, ja som si bola. No. Ona blinkla veľmi rýchle, no ale už sa nestih nic. Vezi tu korfobi, ak mi donese. Ja som mi řekal, že na druhú stranu. Antifeno, čauko. Čo to bola, no? Dobrá, zabavil si sa? Jo. Čo ja tiež. Máš heč? Dobre. Tam je brána. No. A nebude vidieť, jak sa ten hedge zavírá. To je na hedge ako? Tak mi nevíme.
Myslím si, že ho ešte nemá. Myslím, že tam kde stojí je heč. Priamo na tom, aha. Vidíš? To ti bejdi. Aha. Easy bych sprveníčka. Čo ti jebe? Ja proste tí gillery ma púšťajú, ja nechápem. Ale po takejto hre, chápeš? To vieš, že je normálny človek. Proste iný by ťa už rozsekal na háku. By ťa slagoval 4 minúty na zemi. Kalo, ako GG alt aktiv, ale ja bych roztrhal klavesici normálne potom. Perfektná hra.